Čaute, v dnešnej recenzii by som vám veľmi rád predstavil jeden z najnovších smartfónov, ktorý sa vyznačuje veľmi dobrým pomerom cena-výkon. Jedná sa o smartfón od spoločnosti G-Smart so značením Maya M1. Ak by som zhodnotil trošku výrobcu, spoločnosť G-Smart málo komu v oblasti IT niečo hovorí. Jedná sa vlastne o divíziu smartfónov od spoločnosti Gigabyte. Gigabyte je predsa len už známejší výrobca v oblasti informačných technológií, vyrába veľmi kvalitné či už matičné zosky alebo grafické karty. Tým pádom je veľký predpoklad, že daný smartfón sa bude vyznačovať veľmi dobrou spoľahlivosťou. Začal by som dizajnom. Výrobca vsadil na osvedčený, ale moderný dizajn. Vpredu klasický plast, vzadu odnímateľný zadný pogumovaný kryt. Čo sa týka príslušenstva, je úplne štandardné. V balení sa nachádza klasická nabíjačka s konektorom na micro USB a takisto priemerné slúchadlá. Čo sa týka portovej výbavy daného smartfónu, z vrchnej strany nájdeme micro USB konektor, či už na samotné nabíjanie alebo na pripojenie, dajme tomu USB kľúča cez OTG. Kábel, klasický vlastne vypínač na zapnutie, vypnutie zariadenia a 3,5 mm jack na pripojenie či už slúchadiel alebo nejakého iného zariadenia. Čo sa týka displeja, jedná sa o IPS-kový panel rozlíšení 960 na 540 bodov. Čo ma trošku mrzí, absentuje skličko Gorilla Glass, takže smartfón je trošku menej odolný voči poškriabaniu, je nutná opatrnosť pri manipulácii. Naopak, displej sa ale vyznačuje veľmi dobrou čitateľnosťou na slnku a veľmi dobrými pozorovacími úhlami. Jedná sa o druhú verziu telefónu, kde bola trošku zlepšená hardwareová výbava. Pri prvej verzii bol použitý štvorjadrový procesor o frekvencii 1 GHz. Tuto to bolo navýšené. Jedná sa takisto o trošku novší typ štvorjadrového procesora, ale je vyšší takt 1,2 GHz. Jedná sa o dual SIM telefón, to znamená, že do telefónu je možné vložiť dvakrát SIM kartu. Dá sa to rozdeliť napríklad tak, že prvá SIM karta môže slúžiť čisto na dáta, to znamená, keď máte nejaký predplatený internet na SIM karte. Druhá SIM karta môže slúžiť čisto na telefonovanie. Medzi SIM kartami sa dá samozrejme prepínať počas toho, že telefón je priamo zapnutý. Na zadnej strane sa nachádza pomerne kvalitný 8 megapixelový fotoaparát s dvojitým LED osvetlením. Robí pomerne slušné fotky aj za nepriaznivého či už počasia alebo nepriaznivých svetelných podmienok. Vpredu sa nachádza 2 megapixelová kamerka, ktorá môže slúžiť na nejaké videotelefonovanie alebo na skypovanie. Čo sa týka softwarovej výbavy, takisto výrobca vsadil na osvedčenú kvalitku. Je použitý Android v jednej z najnovších verzií 4.2.1 s neskoršou možnosťou vlastne aktualizácie. Ako náhle vyjde oficiálne upgrade, tak telefón sa automaticky upgradeuje. Ako som už spomenul, telefón obsahuje štvorjadrový procesor o takte 1,2 GHz. K tomu je 1 GB rámka, to znamená, že s telefónom je bez problémov možné surfovať po internete. Telefón nezamrzá, nezasekáva sa, úplne v pohode prebiehalo prehľadávanie vlastne napríklad na web stránkach, prehľadanie je plynulé, takže s týmto nebol absolútne žiaden problém. Telefón obsahuje 4 GB pamäť s tým, že je možnosť rozšírenia o microSD kartou až na kapacitu 32 GB, to znamená, vzniká pomerne slušný a veľký priestor na ukladanie či už fotiek, hudby a podobne. Telefón obsahuje 1700 mAh batériu. V reálnom teste táto baterka pri zapnutej Wi-Fi dokonca niekoľkokrát sme skúšali aj navigáciu. Telefón obsahuje aj GPS navigáciu. Reálne vydržal okolo 2 dní, čo je celkom slušné. Takže ak by som to mal zhrnúť, medzi najväčšie klady patrí použitie štvorjadrového procesora, použitie jedného z najnovších Androidov a predpokladá sa veľmi dobrá technická podpora zo strany výrobcu. Čo sa týka nedostatku, našiel som viac menej iba jeden a tým je absencia sklička Gorilla Glass. To znamená, že telefón je trošku viacej nachylný na poškriabanie, treba trošku opatrnejšie manipulovať.